Prajeme si krásny deň. Máme 14. marca, najkrajší deň nášho života. Milí moji, dnes máme deň súladu. A zladilo sa s nami aj to počasie. Prenádherne máme vonka. Slnečko svieti od Božieho rána a hneď je ten deň krajší a ten svet krajší. Dnes cítim už uvoľnenie po tých transformačných energiách, kedy s nami mávalo, so mnou určite, kedy to bolo v takých sinusoidách a prechádzali tie vlny cez všetky naše tela, cez fyzické, cez mentálne, cez emočné a liečili, čo mali. No a dnes sa to súladí. Nachystala som si aj karty dneska a obliekla som sa do červeného, lebo večer o 19. máme webinár Rok draka, keď drak tancuje s hviezdami. Čiže o roku draka a lietajúcich hviezdach vám budeme rozprávať s Jankou Sapietovou o 19. Link máte na registráciu pod týmto videom. A Janka mi dala inštrukcie, že drak je červený, takže bolo by celkom fajn obliecť sa do červeného, tak som zvolila ľan, lebo už je ľanové obdobie pre mňa. Poďme k tej numerológii. Toto je energia, ktorú sme dostali darom. Keď sa na to pozrieš a nacítiš si súlad, jemnosť, miernosť, to je energia 14. Pozri na to. A 1 plus 4 je 5, takže energia vnútornej múdrosti, uvoľnenia, slobody, prírody. To sme dostali darom. Aby sme sa cez nové videnie a jemnú ženskú energiu, komunikáciu, preštrikovali k poslaniu dnešného dňa. To je 7 zo 16. Liečivá zmena. Cesta. Preliečenie toho, čo potrebujeme. Prenastavenie hodnôt a priorít. A tak preložené do praktickej reči. Dnes stráv čo najviac času v prírode. Prepájaj sa so živlom zeme. Môžeš ísť do záhradky, keď je takto krásne. Možno už niečo tam pokopkať, pohrabať listie alebo čokoľvek treba. A vnímaj, ako s tebou komunikujú rastlinky, zem, každá hruda. Keď nebudeš pri tom kecať a naladíš sa na tú energiu zeme, na tie rastlinky, na tú zem, tak započuješ kadečo. Ak zvolíš prechádzku do voľnej prírody alebo pobyt vo voľnej prírode, vnímaj spev vtákov, vnímaj šumenie lesa. Listy ešte asi nešumia. Vnímaj tú energiu, ktorá na teba pôsobí. A pokiaľ chceš nejaké odpovede, stačí položiť otázku. A po vetre k tebe príde. Pretože dnes cez tú ženskú energiu máme zosilnenú tú intuíciu. Hoci nemáme žiadnu dvojku tu v kľúči, máme zosilnenú intuíciu, jasno počutie, jasno videnie. Príde to k tebe a nejakým spôsobom to pochopíš. To, ako s tebou tá príroda komunikuje. No a pokiaľ sa nenachádzate tu na severnom Slovensku, ale niekde, kde prší, tak vyberte sa aj tak do prírody, pretože neexistuje zlé počasie. Existuje len zlé oblečenie. A prechádzka v daždi, alebo pobyt v prírode v daždi má ten benefit, že načerpáte veľa záporných iontov. Jednak je to dobré na pleť, potom budete mať pleť ako detská prdelka, ale záporné ionty vytesňujú voľné radikály v tele.
Takže čistia nás na všetkých úrovniach. Prečistujú našu auru, naše energetické pole. Rovnako ako slniečko. Takže či prší alebo svieti slnko, šup do prírody dnes. A potom, vyprechádzani, o 19. sa vidíme na webinári, keď drak tancuje s hviezdami. A ja som veľmi zvedavá na tie lietajúce hviezdy, pretože o nich neviem, tak sa dozviem s vami spolu, teda od Janky Zapietovej na webinári. Je vás tam prihlásených už asi 1300. Veľmi sa teším, bude to jazda. Vidíme sa večer, krásny deň. Pa, pa.